Čaute, tu je opäť Jaro a v tomto videu si ukážeme príkaz switch. Switch má takúto podobu. Máme príkaz switch, potom sú zátvorky, kde môže byť výraz. Napríklad môže tam byť typ char, byte, short. To si ešte prejdeme, napríklad integer. Hej, alebo niečo, čo mi dá integer. Napríklad nejaká rovnica, až 2x, 4x, 5x8. A dá mi to proste integer, hej. Takže nejaký výraz. Ďalej tam budú case, to sú vetvy, takže máme switch príkaz a jeho vetvy. Hej. Tá vetva začína týmto case a potom je hodnota 1. Táto hodnota súvisí s výrazom, takže ak tento výraz sa rovná tejto hodnote, vykoná sa za dvojbodkou tento príkaz. Hej. A potom nasleduje break, ktorý ukončí tento switch. Dobre? Keby tento výraz sa rovnal hodnote 2, vykoná sa príkaz 2 a potom sa urobí break. Hej. A takto to môže byť hocikoľko tých case vetví a nakoniec môžeme a nemusíme dať ešte default vetvu. To znamená, že ak žiadna táto case vetva predtým nesplnila tento výraz, tak sa vykoná defaultne tento jeden príkaz. Hej. Ak je default na konci, tak tam break nemusím dávať, ale píšte ho tam z konvencie. Dobre? Takže čo sme si povedali? Výraz môže byť len typu char, byte, short a int. Nesmie byť typu long, float a double. Dobre? Potom príkazom môžeme dať neobmedzenie. To znamená, že tu môže byť príkaz 1, dvojbodka príkaz, bodkočiarka príkaz, bodkočiarka príkaz a potom break. Hej, takže v tej vetve nemusí byť jeden príkaz, ale niekoľko príkazov. Ďalej, od JDK7 môže byť v tomto switchi aj string. Takže vlastne výraz môže byť aj string a potom porovnávame tie stringy. Alebo tam môže byť aj enum, typ enum. Typ enum si nebudeme vysvetľovať podrobne v tomto videu, ale ukážeme si len taký príklad. Ďalej, ako som už spomínal, vlastne to som ešte nespomínal, ak nedáme príkaz a break, takto. Máme switch, hej, ktorý nám prepína na tomto výraze. Teraz napríklad, ak tento výraz sa rovná hodnote 1, vidíme, že tu nič není. Tak, ak je to hodnota 1, skočí sa sem. Ak je to aj hodnota 2, skočí sa sem. A ak je výraz hodnota 3, tak sa vykoná tento príkaz. To znamená, že ak výraz sa rovná hodnota 1, skočím a hľadám prvý príkaz. Hej, tu je nič. Tak ja hľadám prvý príkaz za tým, kde mi vyhovovala podmienka. A to presne znamená to, že mám tento príkaz sa vykoná pre všetky tieto tri hodnoty. Hej, a potom je break. Dobre. Treba si dať pozor, že ak nezadáme break, tak program pokračuje. Ako sme si mohli všimnúť tu. Napríklad tu by bol nejaký príkaz, ale nebol by tu break. Hej, takže ak výraz by sa na tomto lepšie to bude ukázané. Predstavte si, že tu nie je break a tu výraz sa rovná hodnota 1. Takže ak výraz sa rovná hodnota 1, vykoná sa tento príkaz a chceli by sme ukončiť. To nám robí tento break, ale keby tam ten break nebol, tak tento case pokračuje ďalej a aj napriek tomu, že táto hodnota 2 sa nerovná tomuto výrazu, vykoná sa tento príkaz. Keby tu zase nebol break, tak zase sa to pokračuje. Hej? Tak na to si treba dávať bacha. Dobre. Ďalej, prejdeme na ďalšiu vetu. Dobre. Default vetva nemusí byť zadaná, ako som už vravel. Poďme si dať nejaké príklady. Až to priblížim zase. Tak máme switch. Hej, a tam bude nejaký výraz a potom bude telo nášho switchu. Ukážeme si to najprv na integery. Zadáme si tam napríklad hodnotu 1 a tu budeme prepínať sa na tej hodnote i a v prípade, že tá hodnota sa rovná 1, hej, tak sa vykoná príkaz, napríklad south a vypíše nám to číslo. Hej. Potom tu zadáme break. Break môžeme zadať sem alebo aj pod, hej, ale keď chceme trošku ušetriť miesto, tak ho zadáme vedľa. Ďalej máme case, napríklad tá hodnota bude 3, tak sa vypíše hodnota 3 a ukončím to. Hej, tu môžeme dať a nemusíme dať default hodnotu, kde bude napríklad,
Žiadne číslo nevyhovuje. Vyskúšame si to. Na to som preklikol, nevadí. Tak. Takže máme jednotku. Keby som tu dal 2, tak žiadne číslo nevyhovuje. Hej. A teraz si môžeme ukázať, keď tuto nedám break, čo sa stane. No, to si dám vedľa toho, aby som to videl krajšie. Dobre. Alebo nie. Dám to pod to. Takže teraz chcem, že jednotka. Očakávam, že keď je jednotka, tak mi vypíše iba toto. Keď to ale spustím, uvidím, že sa mi písala jednotka aj trojka. To znamená preto, lebo tu nebol break. Hej. Teraz case 2. Dám 1 alebo 2. Spustím 1 alebo 2 a 3, lebo tu nemám break. Takže čo sa stalo, je to, že ak v tomto výraze nám vznikla jednotka alebo dvojka, vypísalo sa toto. Hej. Tu máme jednotku, keď tam dáme dvojku, hej, 1 alebo 2. Buď 1 alebo táto sa splnila a breakol to toto. Vypísalo to tento riadok. Cool. Dobre, ako som spomínal, môže to dať aj pre string. Hej, no nechám to ičko, aby som sa neudial. Jaro. Teraz case, string je Jaro. To len tak, aby sme videli, že to niečo robí. Ak je to Jaro alebo D, tak sa vypíše 1 alebo 2, hej, to je jedno. 1 alebo 2, hej, bolo to Jaro, bolo 1 alebo 2. Alebo ako som spomínal, môže tam byť char, alebo tam môže byť enum. Enum si vytvoríme, možno si to vysvetlíme na budúce, nakedy, ale teraz iba narýchlo vytvorím enum. Je to ako keby class, nie je to. Môžeme to vytvoriť tu, pod našou triedou, ako keby ďalšiu triedu, len to nebude class, ale bude to enum, alebo si vytvoríme nové. Pravím new a dáme Java class, ale tu dáme, že enum. Hej, nejaké menu ešte samozrejme. Takže to vytvorím tu, aby sme to mali hneď pod sebou. Napríklad day, hej, a máme to. A teraz v enum sú vlastne enumeračné typy, čo sú iba veľkými písmenami napísané nejaké názvy. Napríklad pondelok, čiarka, utorok, čiarka, streda a tak ďalej. Ukončím to bodkočiarkou. A teraz tu si načítam vlastne ten day, enum. Budem to prepínať na tie enumy. Takže vytvorím si premenu typu day. Dobre, takže typ je day. Nazvem to deň. A vložím si tam nejaký enumeračný typ z tejto triedy. Takže teraz dám názov tej triedy. Napríklad pondelok. Čo je zaujímavé, že tu v switch case budem prepínať na deň a tu už on vie, že ja chcem enum. Vo switchi sa budem prepínať na enum. Takže nemusím už dávať, že d.pondelok a tak ďalej, ale už rovno zadám napríklad pondelok. Hej, lebo on vie, že to je enum. Útorok. Čo keby sme to takto dali? Vidíte? Už to tam není, lebo nevie to nikde nájsť. Hej. V tomto deň, čo je vlastne typ day, on sa pozrie na day a má tam 3. Takže štvrtok tam není. Hej. Teraz keď to spustím, mal by byť 1 alebo 2. Hej. Prepol som to na tom enumeračnom. Dúfam, že vám to bolo jasné. Keď vám niečo nebolo jasné, napíšte do komentáru a na budúce to vysvetlíme. Čaute.